iba trošku trpezlivosti. Využijem chvíľku, keď máte na stoloch guláš, slaninku a iné pochutiny. Dovolím si vás privítať v mene organizátora dobrovoľného požiarneho zboru. A chcel by som ocitovať pár slov z ďakovného listu od profesora Horsthofera. Pán profesor Horsthofer je výkonný tajomník Združenia výrobcov liehu a liehovín na Slovensku a zúčastnil sa našej koštovky páleného. Takže budem citovať. Vážení páni i dámy, milí priatelia, zakladacia listina rádu rytierov destilátov záväzuje svojich príslušníkov, aby rozširovali poznanie o destilátoch i umenie ich výroby aj užívanie medzi obyvateľstvom a popritom zveľadovali aj dobré vzťahy medzi členmi a verejnosťou na podporu rádu. Preto nadväzujúc na príhovor usporiadateľov, držiac vernosť spomínaným zásadám rádu rytierov destilátov, slávnostne blahoželáme touto zdravicou všetkým členom usporiadateľského kolektívu tejto prvej ochutnávky ovocných destilátov Mastejovských. V tohtoročnej úspešnej akcii vyslovujeme ocenenie a ďakujeme za to veľké množstvo iniciatívne a nezištne vykonanej organizačnej a inej práce, ktorú ste vykonali pre príjemné i poučné završenie. Veď práca šľachty človeka len od roboty kone kapú. Nežné škrtnutie dúškom dobrého moku nech je spečatením povedaného. Živio do mnohých ďalších liet. Podpísaný profesor Horsthoffer. Dovolím si teda mene organizátora otvoriť túto ochutnávku, cíte sa u nás dobre, vypite si, najeste sa a odchádzajte domov spokojní. Ešte v organizácii zhruba za hodinku prebehne vyhlásenie súťažov, vyhlásenie víťazov jednotlivých kategórií a aj celkového víťaza koštovky. Takže na zdravie a cíte sa tu dobre.